veľmi rád, že práve mne sa dostalo tejto cti, že môžem dnešný večer ako bývalý lieskár vás všetkých privítať na tejto mimoriadnej udalosti, ako je bez pochyby slávnostný program 50. výročiu založenia detského folklórneho súboru Liesky. Za tých 50 rokov trvania samozrejme pravidelne dochádza aj ku generačnej výmene členov súboru. No a práve preto sa v dnešnom programe chceme pochváliť už aj ratolesťami našich bývalých lieskarov, ale aj bývalými členmi, ktorí prednedávnom odišli do folklórneho súboru Rosutec. Avšak si myslím, že tie silné folklórno-materské putá ich budú sprevádzané naďalej a vždy sa radi budú vrácať aj. Ako jej členovia možno získavali svoj temperament od pošívania čarovným lieskovým prútikom, energiu im dodávali chutné lieskovce a schopnosti, možno životodárna sila tejto rozšírenej a obľúbenej rastliny. Našim vzácnym hostkám, ktoré založili Liesku, pani Hanke Pílešovej a Euke Tkáčovej, preto samozrejme príchodí vrúcne poďakovanie, že sa v roku 1975 šťastne rozhodli dať šancu vzniku práve kolektívu, ako je Lieska, a nazvať ho aj týmto výstižným a obsažným pomenovaním. Náš program sa nazýva Čriepky, lebo čo iné je možné vtesnať do časového limitu jedného vystúpenia. Naozaj len čriepky toho, čo členovia súboru Lieska a jej hudby počas svojej existencii nacvičili a odreprezentovali. Poďme pekne od kraja, navštívime mesiara, ochutáme na sír a predovchodom pôjdeme na ringy špíl. Jožko lacný, má to aj vzácný, za chorúku, za grožná, kúpte si koberce, všetky krásne ušľutkané, všetko lacno dáme. Kúpte si dobroky a späti národky, aj do obdorenia. Poďme po tom,
Ja sa priznám, že my veľmi radi voláme aj k nám na úrad Ženského samosprávneho kraja pri takých drobných príležitostiach práve detská historka folklórneho súboru. Lebo ako vidieť tú silu a energiu, to je na nezapotrebné. Na tých deťov úžasne zapadne dneska. Verím, že aj vy, že toľko úsmevu a toľko radosti a toľko pekných vecí, ktoré sme dneska uvideli, asi stojí za ním veľký potlesk. Všetci folkloristi vieme, že sa nám folklor bije pod kožu. Nikdy sa ho nezbavíme, vždy ho budeme ľúbiť a ja pevne verím, že aj vaše deti prinesú si do života lásku k folkloru, k hudbe, k tancu. A ja som nesmierne vďačná, že... Chcel by som privítať na javisku obidve zakladateľky tohoto súboru, pani Janku Bílešovú a Evku Káčovú. Obrovský ďakujem. Ďakujeme nádherne, dámy, naozaj vdýchli ste život takémuto krásnemu súboru a pozrite, koľko rokov vydržal. Tento potlesk je ešte raz pre vás. Všetkým, ktorí sa aktívne zapojili do prípravy programu. Za ušitie krojov a výrobu krojových súčastí ďakujeme dámam Andrejke Hreusíkovej a Helenke Kolkovej a pánom Martinovi Šimkovi a Tiborovi Mahutovi. Ďakujeme taktiež našim sponzorom Streetball proti rakovine, pekáreň Ďuroška Kopola. Ďakujeme samozrejme aj personálu Domu odborov, ktorý nám vždy vo všetkom vyjde v ústretí. Ďakujeme aj všetkým, ktorí sa doposiaľ podielali na rozvoji a formovaní tohoto krásneho súboru. Ľudia, ktorí sedia možno v hľadisku, možno tu v zákulisí sa nachádzajú, ale podielali sa celé roky na tom, aby tento súbor sa dal do tejto podoby, v akej ste ho mohli. By som teda chcel poďakovať Janke Kubincovej, Janke Lancovej, Andrej Sibilovej, Majke Lazarovej, Nike Polkorábovej, Andrejke Dolinajcovej, aj Nike Kareckej a z muzikantiek taktiež Renátke Závodskej a Mirke Krakovskej. Samozrejme nesmieme opomenúť ani pánov, takže ďakujeme aj Mišovi Lazarovi, Markovi Kondatimu Kondovi, Milošovi Kleinovi, Peťovi Bučekovi a taktiež Petrovi Pipišákovi. Ďakujeme krásne. Chcel by som poďakovať aj tu prítomným trénerom Ivke a Maťovi Ružbarským, ktorí pohovorí ako svojím druhým povinnostím venujú čas rieške, naplno, energie, reálne a
mladším, ktorým pomáhajú Kristínka Kaplíková, Emily Vašková a Samko Polkorá. Poďte tiež s nami. A ďakujeme taktiež vedúcej oboch týchto krásnych detských ľudových hudieb, pani Gabike Martinkovej. Na záver jedno obrovské ďakujem, myslím, že od nás všetkých, či sme na javisku, či v hľadisku, či sme starší, či mladší, patrí tej, ktorá to všetko spískala. No, tento celý program, ale už sa, sice nie tých 50 rokov, ale veľmi veľa rokov venuje tejto nádhernej činnosti. Riadi detský folklórny súbor Lieska s veľkou láskou, dáva do nej svoju dušu, svoj vlastný čas a vychovala nielen túto generáciu, aj moju generáciu a mnohé ďalšie, ktoré tu vidíme, že sedia a prišli pozrieť. Je to človek, ktorý nám dal veľa do života, hlavne nás učil, ale zároveň popri rodičoch našich nás aj vychovával. Dámy a páni, Vierka Poliaková-Vierková. Samozrejme ďakujeme vám všetkým, našim priaznivcom za podporu, vám starostlivým rodičom, starým rodičom a hlavne vám všetkým lieskári, ktorí ste dneska, myslím, že všetkým tu vyčarili úsmev na tvári. Že ešte potlesk pre celý súbor, aj pre vás hľadisko. Na dospoločný dňa, poďte si ešte na záver pozrieť a vychutnať záverečné čísla nášho programu a jeho tradičnú vodku, bez ktorej Lieska samozrejme fungovať nemôže, našu čerešničku. Nech sa páči!